Splnil si úlohu, ktorá ti bola daná. I keď je pravda, že bola nesmierne ťažká. Aj pre nášho najlepšieho ninju. A preto ťa teraz nepotrestáme. Prosím, pane, dajte mi ešte jednu šancu. Tento raz to dokážem. Privediem vám Hinšula živého alebo mŕtvého. Vážime si tvoje odvahy a preto vyhovieme tvoje žiadosti. Ale predtým, než odídeš, chcem ti dať predmet, ktorý ti pomôže v boji s Hinšulom. Iste vieš, že to je mocný protivník. A ducha lesa sa nám podarilo ukoristiť tento štít lesa. Dokáže odrážať magickú moc. Ďakujem, pane. Vyslovením slova Green štít zmizne. Keď to zopakuješ, poslušné sa objaví naspäť. Green. Funguje to. Je čas vydať sa na cestu. Je čas vybaviť sa na cestu. Hahaha, aké stupidné. Toto ti nevyšlo, Hinšu. Joši, čo to stávaš? Snad nebojuješ za toho zradcu. Predstav si, je to dobrý človek. Dobrý? Pamätaj sa. Veď on povoláva nemrtvých a pekelné stvory. To nikdy nemôže byť dobré. To je tvoj názor. Zabijem ťa. Až na nové. Haha, áno, len utekaj, zachráň si život. Zdravím ťa. Vidíš, vravil som ti, že sa vrátim. Green. Videl som, že sa ešte stretneme. Vypral sa na smrť. Na mňa nemáš. Stop. Čo bolo? Ha, došla ti energia, čo? Volá sa to mana, ty tupec. Green. Ha. Vypral sa na boj, kamarát. Ako za starých čias. Na to sa teším. Tak poď. Vypral sa na svet.
Vyhral si, Rafael. Teraz ma musíš zabiť. Nie. O tvojom osude môže rozhodnúť iba rada ninjov klanu zelených kapucní. A ja ťa k ním teraz odvediem. Žiadam o povolenie vydať sa na cestu. Treba sa pripraviť na cestu. Môžeš. Páčime. A už to... Tak hoď. Si šiel asi moc skoro. Dobrý. Pamätaj sa. Veď on povoláva nemrtvých a pekelné stvory. To nikdy